s tým robili? Balažiková, vracaj to späť. To nie si iba ty. Tie ostatné mi daj. Čo majú dnes tie ženy s tým záchodom, Rys? Zmeň svoj názor na to, že púšť je vždy pustá. Blues hrajú len starí bluesmeni a ryby plávajú iba vo vode. Zmeň svoj názor na to, že v zime je každému zima. Nežné pohlavie je vždy nežné. Gorily sú drsné a ruže červené. Zmeň svoj názor na učenie ako mučenie, na dlhé cesty ako nudné trápenie a na zelené továrne, ktoré nemôžu byť reálne. Zmeň svoj pohľad na auto a zisti, že luxus je tu aj pre teba. Príď zažiť zmenu. Hyundai. Nové myslenie, nové možnosti. Miňo, vôbec to nefunguje. Zatiaľ mi nikto ani len nezavolal. Nedal mi žiadnu ponuku na to miesto. Nič. Pracujem na tom. Aj ja som pracovala. Ale, Sandra, ty si naposledy pracovala podľa mňa tak v 96. Ja